Najprv otvorte rýchle nastavenia a potom prejdite do sekcie obrázkov. Teraz v režime obrazu vyberte filmový režim, ak chcete najlepší obraz pre filmy. Ak chcete hrať hry na televízore, je tu aj herný režim. Po potvrdení prejdite na jas a nastavte ho približne na 80%, čo je najlepšie. Aj sítosť farieb je najlepšia na 50%. Teraz v pokročilých nastaveniach prejdite do nastavení jasu, potom na kontrast a nechajte ho približne na 80%. A úroveň čiernej nechajte na 50%. Teraz vypnite 4 možnosti nižšie a gamu nastavte na 2. Teraz sa vráte späť a prejdite do sekcie farieb. V nastavení sítosť farieb ju nechajte na 50%, potom sa nedotýkajte odtieňa. A pri teplote farieb sa ju snažte nastaviť tak, ako sa vám najviac páči. Vráťte sa a otvorte sekciu ostrosti. Ostrosť nechajte na nule, keďže je spracovaná a všetko pod tým vypnite. V expertnej kalibrácii otvorte farebný priestor a nastavte ho na automatický. Ak chcete nastavenia obnoviť, prejdite nadol, stlačte obnoviť a režim obrazu vráťte na pôvodný alebo na režim nízkej spotreby.